trošku smutná, že už nemám žiadne prachy, ale zase mám. Ja tuto takéto. Alebo akcie nejaký Nie, jak som toto. Takže sa mi moc mega páči. A mne sa páči, že je na troške. Ja tam tiež to by smela. Takže Je to som vlastne moc novinka, takže kupujte všetci, je to lesk. šťastná. Je to fakt super. Je to novinka od Vonia Juicy to, Bomb. je to... Ale je to Juicy Melon. Ale je to od Juicy Bomb značky. Takže by ste to mohli kupovať a je to Aj ten blok. Čakáme na autobus. Ide nám Až presne 10:37 a je 10:18. Takže 20. Takže máme úplne v poriadku, sme tu prišli asi, že o 2 hodiny. Ale to Máme tu úplne, no. hodinu úvod, takže Hodinu už tu sedíme, mňa už bolia nohy úplne. na cestne, že máš. To je jedno, čau.